to tu koniec roka 2025. V prvom rade by som sa chcel poďakovať vám, fanúšikom, ktorí ste mi dávali neskutočnú podporu cez lajky, cez odbery, aj cez hliadnutia. Veľké ďakujem. Takisto sa chcem poďakovať aj chalanom, ktorí mi pomáhali so strihaním videí, alebo aj so samotným natáčaním. Aj vám patrí veľké dík. Predtým, ako som začal točiť na YouTube, som si povedal, že na tento kanál moc nechcem gameplay, že skôr videá z reality. No, čo sa týka toho gameplayu, troška som zmenil názor, že určite ho budem točiť na tento kanál, ale vôbec mi to nezmenilo pohľad v tom, že by som vlastne nechcel točiť videá z reality, práve naopak, chcel by som ich točiť. Takže tak no. Jednu vec, ktorú chcem na začiatku druhého roka určite zmeniť, je, že chcem tie videá vydávať pravidelnejšie. Lebo hocikedy sa stalo, že som vlastne mesiac nevydal video a potom som zrazu prišiel, že bombokľac. Tak to sa určite zmení. Od ďalšieho roka chcem vydávať pravidelnejšie. Skôr ako sa toto video skončí, vám chcem ešte raz poďakovať a dávam vám jednu domácu silvestrovskú úlohu. Určite to roztočte.